Dámy a páni, vítajte na briefingu po rokovaní krízového štábu. Informovať vás bude minister vnútra Matúš Eštok a minister životného prostredia Tomáš Taraba. Na otázky vám budú k dispozícii ďalší členovia krízového štábu. Pán minister, nech sa páči. Dobrý deň, dámy a páni. Z Malaciek, z našej záchrannej brigády vás chceme informovať, nakoľko sme absolvovali práve rokovanie krízového štábu ministerstva vnútra, kde sme prizvali aj pána podpredsedu vlády a ministra životného prostredia pána Tarabu spolu s jeho kolegami, aby sme vopred boli pripravení na aktuálnu situáciu z hľadiska predpovedí počasia, ktoré hlásia možné riziko záplav, najmä na západnom Slovensku a v oblasti rieky Morava. O aktuálnom stave a o možných predpovediach a situácii vás bude informovať pán minister životného prostredia, ale dovolte mne deklarovať ako ministrovi vnútra aj za naše zložky, či už je to hasičský a záchranný zbor alebo policajný zbor, absolútnu pripravenosť reagovať na možnú situáciu, ktorú vám o chvíľočku popíšeme. Práve preto sme zvolali tento krízový štáb vopred, aby sme boli pripravení a prijali už aj konkrétne preventívne opatrenia, o ktorých vás budeme informovať, ale boli aj pripravení z hľadiska nasadenia všetkej potrebnej techniky, tak aby sme vedeli eliminovať prípadné škody na živote, ale aj majetku obyvateľov Slovenskej republiky. Situácia, ktorá nás v najbližších dňoch čaká, je podľa všetkého vážna a práve preto sme dnes prijali konkrétne opatrenia. O nich vás bude samozrejme informovať pán minister životného prostredia, ale chcem jasne deklarovať, že ministerstvo vnútra, naše záchranné zložky sú pripravené, že sekcia krízového riadenia od včerajšieho dňa komunikuje so starostami dotknutých obcí, ktorých by sa mohli tieto povodne a záplavy dotknúť, že robíme všetko v rámci toho, aby sme eliminovali možné riziká, zhromažďujeme všetku techniku primárne sem na záchrannú brigádu v Malackách, nakoľko máme informácie o tom, že primárne západné Slovensko a povodie rieky Moravy je najviac ohrozené a preto chcem deklarovať maximálnu možnú pripravenosť našej strany. O tých konkrétnych informáciách a detailoch vám poviem, ale teraz by som odozdal slovo pánovi ministrovi a podpredsedovi vlády životného prostredia. Vážený pán minister vnútra, dámy a páni, situácia vyzerá na teraz relatívne pokojne, lenže to sa veľmi rýchlo zmení. Všetky predikcie, ktoré sú, aby ste mali predstavu, teraz je v rieke Morava 30 metrov kubických vody za sekundu. O pár dní to bude dosahovať podľa našich odhadov 1400 metrov kubických. Ak to dosiahne 1500 a viac, tak sa vyleje Morava. A vzhľadom na to, že ide o 80 km dlhý úsek, tak samozrejme, že nedá sa na 80 kilometroch dávať nejaká piesková hrádza. To, prečo sme sa aj dnes stretli, súvisí predovšetkým s tým, že nielen, že príde voda, ale príde silný vietor a samozrejme, keď bude silný vietor, už sa nebude pri tých intenzitách, ktoré naberie, už sa nebude dať manipulovať tak jednoducho s technikou. Preto ja aj oceňujem naozaj toto promptné zareagovanie aj zo strany pána ministra vnútra. Ustanovili sme sa, že dnes vyhlasíme druhý povodňový stupeň už. Aj napriek tomu teda, že zatiaľ v rieke Morava je veľmi málo vody, ale to sa začne dramaticky meniť. No a zároveň sme aj riešili situáciu na Dunaji, pretože ako viete, Dunaj bude brzdiť ako keby odtok vody z Moravy, to znamená, že ju bude vzdúvať, čo bude problém najmä pre Záhorie, to znamená, ak by malo dojsť k dosiahnutiu bodu 1500 metrov kubických za sekundu v rieke Morava, čo je viac ako 4 metre, tak vtedy bude mať problém celé Záhorie. Preto myslím, že aj pán minister už urobil nejaké kroky, vzhľadom na ten silný vietor, ktorý bude dosahovať viac ako 80 km za hodinu, čo aj bude spôsobovať samozrejme pády stromov, tak bude zrejme preventívne vhodné začať s nejakou evakuáciou najmä starších ľudí, teda alebo predovšetkým odporúčať takúto evakuáciu, aby to potom nerobilo problémy. Gabčíkovo bude napomáhať tomu, aby proste Dunaj mal čo najmenej vody vo svojom prietoku, to znamená, aby čo najmenej blokoval Moravu. To, čo je problém tu na západnom Slovensku,
že tie zrážky, ktoré ukazujú v Českej republike a v Rakúsku, to znamená, tá kulminácia pôjde z oboch smerov a my ako keby budeme to schytávať z oboch strán. Predikcie sú, že v Rakúsku to môže byť až do úrovne 300 ml, teda 300 litrov na meter štvorcový, čo sú obrovské zrážky. V Českej republike to môže byť podobné. Očakávame najmä teda v Alpách, že klesne miera, kde začne vlastne snežiť. To znamená, že tam určitá voda bude zachytávaná aspoň v snehových zrážkach. No a otázka jedna, ktorá je teraz najväčšia, žiaľ, je to, ale povieme to ako to je, že v prípade, že by v Českej republike sa tie toky vylievali, tak samozrejme, že ten tlak na našu stranu bude nižší. To znamená, keď tamto pôjde do priestoru. A toto je teraz tá otázka, ktorú my nevieme odhadnúť. Samozrejme, ja som aj písal pánovi ministrovi životného prostredia v Českej republike, že sme plne pripravení v rámci tiež nejakých možností zdieľať s nimi túto situáciu, ktorá zasiahne aj ich, aj nás. Vzhľadom na tú dramatičnosť, ktorá tu môže byť, očakávame, že najväčší problém nastane niekedy v sobotu večer, od nedele rána, v podstate to budú také kritické 3 dni. Rovnako sme v kontakte boli aj s pánom ministrom obrany, ktorý v prípade, že pán minister vnútra nebude alebo bude cítiť potrebu, že treba povolať pomoc, najmä pri stávaní hrádzi zo strany armády, tak myslím, že vojaci v Seredi sú v pohotovosti. A to, čo je za nás, zrejme zajtra zvoláme už nielen krízový štáb, ale zrejme by sme zvolali už povodňový štáb, ktorého súčasťou budú aj ministerka zdravotníctva a ostatní ministri, šéf štátnych hmotných rezerv a podobne. Takže my potrebujeme jednoducho konať oveľa rýchlejšie vzhľadom na to, že celú situáciu skomplikuje ten vietor. Takže ďakujem ešte raz všetkým za pripravenosť a zrejme sa teraz budeme stretávať asi takto každý deň. Nech sa páči. Dobrý deň, pani Masy, narážate na systém SK Alert 112, ešte momentálne nie je k dispozícii, ale to, čo spomínal pán minister vnútra, my sme v kontakte so všetkými starostami, starostovia samozrejme vedia vo svojich lokalitách, koho ako kontaktovať, čiže sme aj v kontakte so ZMOSom, sme v kontakte s SK8, čiže tá komunikácia je otvorená cez okresné úrady, všetci na okresných úradoch majú kontakt na sekciu krízového riadenia, tá funguje 24 hodín denne momentálne, pretože sme už v krízovom režime, takže tá komunikácia je otvorená, všetky komunikačné kanály, ktoré sú momentálne k dispozícii, sú otvorené. Český ministr vnitra včera říkal, že v těch krizových oblastech, teda v České republice, že se mají lidé zbalit i evakuačním zavazadlo, platí to i pro ty krizové oblasti tady. My budeme s jednotlivými obcami komunikovať individuálne, aby sme vedeli, že kde to riziko možné je, aby sme zase nevytvorili zbytočný poplach, ale ako tu už bolo povedané, áno, je potrebné najmä, aby starší ľudia boli v týchto záplavových obciach skôr pripravení na to, aby už teraz mali tú informáciu, že k niečomu podobnému dôjsť môže, ale ešte raz individuálne komunikujeme s každým jedným starostom, aby vedel, aké je tam možné riziko, že jeho daná obec bude zasiahnutá a či bude potrebné následne vykonávať aj nejakú formu evakuácie. A jestli byste mohli prosím ještě říct, co mají lidi sledovat, třeba jaké stránky, jestli mají sledovat stránky třeba policie, sociální sítě a tak dále. Ja si myslím, že budeme dosť otvorene aj intenzívne aj ďakujem vám komunikovať, preto hovorím, zajtra asi na 10. hodinu zvoláme ústredný povodňový štáb, ktorý už dáva, ktorého predsedom je, pokiaľ je druhý stupeň povodňovej aktivity, je minister životného prostredia, podpredsedom je pán minister vnútra, no ale už sú tam ostatní ministri aj dopravy, aj, ako som povedal, sú tam predstavitelia hasičského zboru, takže my zajtra samozrejme vydáme nejakú aktualizačnú správu. Okolo 9. hodiny by sme mali mať údaje zo SHMU, ktoré pracujú s rôznymi modelmi. No a to, čo ešte chcem, a to je tiež dôležité zdôrazniť, že ten vietor spôsobí pád stromov, to znamená aj ľudia, ktorí budú možno na strednom Slovensku a nebudú vystavení až teda takým lejakom, ale problém bude stále s vetrom, najmä v tých lokalitách, kde
máme dočinenia proste s tými vyschnutými stromami, ktoré nemajú pevnú koreňovú sústavu. Takže treba to brať tiež na zreteľ, že zrejme, ak sa dá, tak vyhybať sa aj zbytočným nejakým pohybom, samozrejme v prírode, ale aj v tých najmä horských lokalitách. Takže zosuvy pôdy budeme merať, budeme kontaktovať teraz tiež geológov, aby vytipovali, že kde sú najrizikovejšie možnosti, ak dojde k nejakým podmačaniam teraz svahov. Takže to sú už tiež veci, ktoré budeme intenzívne monitorovať. Zajtra dáme update a myslím si, že aj vďaka tomu, že verejnosť to sleduje dosť intenzívne, tak všetky informácie sa dodajú. Ale ešte pokiaľ si dobre spomínam, tak sa kontrolovali aj sirény v jednotlivých obciach. Zrejme zajtra je ďalšie cvičenie, takže na tej naozaj, že tej lokálnej úrovni si myslím, že sa komunikuje veľmi intenzívne, že tí ľudia tie informácie budú aj vďaka samozrejme samosprávam dostávať, ktoré budeme posúvať voči nim.